Televízia Lux uvádza cyklus dokumentárnych filmov Áno, beriem. Kľúče k šťastnému manželstvu. 5. časť. Aký význam má sviatosť? Nachádzame sa na dvoch na pohľad odlišných slávnostiach. V oboch prípadoch však ide o svadbu. A nie je ťažké uhádnuť, ktorá je katolícka a ktorá nie. Napriek tomu plnia obe svadby rovnaký účel. Muž a žena uzatvárajú celoživotný zväzok. Chcú sa starať jeden o druhého, plodiť a vychovávať deti. V očiach zúčastnených sú oba zväzky platné. Tieto svadby sa nelíšia len oblečením, obradmi a prostredím, ale predovšetkým tým, že katolícky sobáš je sviatosťou, kým nekresťanský nie je. Pravý význam manželstva nám Ježiš zjavil v slovách: Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Cirkev prikladá veľký význam tomu, že Kristus urobil svoj prvý zázrak práve na svadbe v Káne. Od tejto chvíle sa manželstvo pokrstených kresťanov považuje za znamenie Kristovho požehnania pre partnerov, teda za sviatosť. Sviatosť manželstva je akýmsi špeciálnym bonusom k láske medzi dvomi katolíkmi. Ježiš Kristus ustanovil túto úžasnú sviatosť, aby posilňoval lásku dvoch kresťanov nadprirodzenou milosťou. Vďaka nej môžu ľahšie prekonávať rôzne problémy. Manželstvo ako sviatosť má veľký význam. Je totiž účasťou na Kristovom spojení s cirkvou v Božej láske. Kresťanské manželstvo nie je len požehnaním, ktoré prináša dobro pre rodinu. Prostredníctvom nej sa manželia stávajú priamou súčasťou Kristovho spojenia s cirkvou a majú účasť na večnej dôvere Boha voči človeku. Pre kresťanov katolíkov je manželstvo okrem prirodzenej inštitúcie aj sviatosťou. Prostredníctvom manželstva sa môžeme dostať do neba. Stať sa svätými. Zvyknem hovoriť, že moja cesta do neba má jedno meno. Tomas, môj manžel. Buď sa tam dostanem cez neho, alebo sa tam nedostanem vôbec. Svätý Pavol hovorí: Muži, milujte svoje manželky, ako aj Kristus miluje cirkev. Tieto hlboké slová povyšujú lásku ľudí a prirovnávajú ju k Ježišovej láske k svojej manželke cirkvi. Keď si snúbenci vysluhujú sviatosť manželstva, obohacujú cirkev o vrúcnu lásku ku krížu. Kristus, naplnený rovnakou láskou, obetoval za manželku cirkev svoj život. Manželia spojení v Kristovi dávajú celý svoj život partnerovi podobne, ako sa Kristus daroval cirkvi. Je to úplné a vzájomné darovanie seba samých. Ja som tvoj a ty si moja. A ty si môj a ja som tvoja. Nie len v dobrom, ale navždy. Kresťanské manželstvo je trojčlenným zväzkom. Má troch účastníkov. Nezabúdajte, že pri sobáši sa neberiete len vy dvaja, ale traja. Pýtate sa, ako to myslím? Medzi vás dvoch máte totiž pozvať niekoho tretieho. Pozvite Boha, aby zostal s vami, sprevádzal vás od prvého dňa manželstva aj vo vašom každodennom živote. Takto nezostanete sami, ale zotrváte v Božej prítomnosti. Sviatosť povyšuje manželstvo do nadprirodzenej roviny. Čo sú to vlastne sviatosti? Sviatosti sú skutočné, materiálne a konkrétne znaky, cez ktoré nám Boh dáva svoj život, svoju Božiu milosť.
Napríklad voda. Vodou krstu nám Boh zmýva naše hriechy. V premenenom chlebe nám zas Pán dáva svoje telo a krv. Čím je milosť sviatosti manželstva taká výnimočná? Nie je jednoduché vytrvať v manželstve, uchovať si lásku a jednotu medzi manželmi. Preto nám Pán ponúka svoju milosť a svoju silu, aby sme mali väčšiu vytrvalosť. Vždy je to ťažké, v niektorých prípadoch možno priam neznesiteľné, no s Božou pomocou sa to dá zvládnuť. Problémom sa nevyhnú manželstvá uzavreté civilne ani v kostole. Božia milosť, ktorá plynie zo sviatosti, neznamená, že nás budú problémy obchádzať. Preto musíme byť dosť silní, aby sme ich prekonali. S vedomím, že ich riešime sprevádzaní Božou milosťou. Smrteľným hriechom milosť strácame, ale ak o ňu prosíme, Boh nám jej dá vrchovato. Sviatostná milosť rastie takou mierou, ako ju prijímame a opetujeme. Hľadajme ju v modlitbe. Síťme sa ňou cez Božie slovo. A predovšetkým prostredníctvom Eucharistie a ďalších sviatostí. Ich prijímaním dostávajú manželia opätovne milosti sviatostného manželstva. Sviatosť manželstva potrebuje oporu vo sviatostiach Eucharistie a zmierenia. V pokání spoznávame svoje chyby a snažíme sa zlepšiť sa. A cez Ježiša Krista prijímame potrebné odpustenie. Cez Eucharistiu dostávame svetlo, silu a útechu, aby sme vytrvali v boji za skutočnú lásku. Potrebujeme milosť posvedzujúcu na to, aby sme mohli vstúpiť do manželstva. Cirkev nemôže klásť podmienku tým, čo vstupujú do manželstva, že musia každú nedeľu chodiť na svätú omšu. No sobáš je úkonom viery, koná sa pred Bohom a snúbenci prijímajú sviatosť. A tak by si mali pripraviť srdcia, vykonať spoveď a byť v milosti posvedzujúcej. Čo ak sa tak nestane? Ak nevstupujú do manželstva v milosti posvedzujúcej, uzavrú ho, ale nepríjmu Božiu pomoc. Toto plynutie milosti je akoby pozastavené a čaká na uzmierenie manželov s Bohom. Keď poprosia o odpustenie, dostanú navyše sílu, ktorú im Boh dáva na naplnenie manželských záväzkov. Snúbenci uzavrú právoplatné a plnohodnotné manželstvo, ak sú v milosti posvedzujúcej, teda bez ťažkých hriechov pripravení zaviazať sa v manželstve. Pre právoplatnosť manželstva treba splniť 3 podmienky. Poprvé, manželstvo musí byť uzavreté podľa kanonického práva, teda za účasti 2 svedkov a pred oprávneným asistujúcim. Po druhé, nesmie existovať žiadna prekážka a po tretie, partneri musia vyjadriť platný a zákonný súhlas. Manželstvo sa uzatvára súhlasom. Bez tohto áno, alebo ak súhlas nie je slobodný, nejde o platné manželstvo. Ak pokrstení katolíci uzavrú manželstvo len civilne, sú vôbec manželmi? Pre katolíkov civilný sobáš nič neznamená. Takéto manželstvo vlastne neexistuje. Nejde o platný sobáš. Po civilnom sobáši títo manželia nemôžu pristupovať k sviatostiam Eucharistie a zmierenia, kým daná situácia nepominie. Manželstvo 2 pokrstených je právoplatné, ak sa slávi pred tvárou cirkvi podľa kanonickej formy. Nepraktizujúci pokrstení kresťania môžu mať sobáš v kostole, ak akceptujú základné znaky katolíckeho manželstva. Trvalosť zväzku medzi mužom a ženou a otvorenosť pre plodnosť. Manželstvo sa označuje ako povolanie od Boha. O aký druh povolania ide?
Manželstvo je posvätným a krásnym povolaním. Boh je úžasný, keď nám ho dáva ako zdroj najväčšej radosti a prostriedok nášho posvätenia. Naša láska narastá každým dňom. Dnes viac ako v minulosti cirkev zdôrazňuje, že svetosť nie je len záležitosťou kňazov, rehoľníkov a tých, ktorí vedú zasvetený život. Svetosť je povolaním pre všetkých verných, a teda aj pre manželov. Manželka sa posvecuje posvecovaním svojho manžela. A takisto to platí aj naopak. Posvätnosť manželstva nespočíva vo zvláštnych úkonoch, ale v obetovaní každodenného života Bohu. Môže sa takto posväcovať i manželské lôžko? Na oltári manželského lôžka sa sprítomňuje a pokračuje Kristova láska k cirkvi. Vo vznešenej, čistej a cudnej láske muža a ženy sa sprítomňuje nadprirodzená skutočnosť a prichádzajú na svet nové deti cirkvi. Deti, ktoré manželia prinášajú Bohu ako svoj najväčší obetný dar. Bol to amor, šťastie či osud, že sme sa stretli a zaľúbili do seba? Alebo to bol plán, o ktorom sme nevedeli? Možno si myslíte, že to, že ste sa stretli a rozhodli zobrať, je len náhoda. Náhody však neexistujú. Bolo to v Božom pláne, pretože manželstvo je povolaním. Boh chcel, aby ste sa stretli, zaľúbili, zobrali a tak je pre vás cesta manželstva posvätnou. Vaše manželstvo nie je výsledkom náhody. Nie je dané vašim znamením či hviezdami. Bolo Božím želaním, aby ste dospeli do manželstva. Môžeme povedať, že nie vy ste sa preň rozhodli. Vy ste súhlasili s Božím plánom. On, ktorý od večnosti vedel, že doň vstúpite, sa zaväzuje, že bude pre vaše manželstvo oporou. Dá vám silu a pomôže vám, aby ste vytrvali vo vzájomnej vernosti a založili si rodinu. Aký je Boží plán pre manželov? Kam smeruje? Čo je mojím životným cieľom? Spása mojej manželky. A aby nás Boh naplňal a dal nám pochopiť zmysel novej harmónie, o ktorej hovorí svätý Tomáš Akvinský. Jedine on nás môže zahrnúť nepretržitým dobrom a trvalým šťastím. Vstupom do manželstva berú páry na seba úlohu svedčiť o pravej láske. Manželstvá uzavreté v kostole sú obrazom Kristovej lásky k cirkvi, ktorá sa takto zjavuje svetu. Keď kráčate ulicou s obrúčkou na prste, svedčíte, že Boh nás tak miluje, že za nás dal svoj život. Boha nevidíme, no vidíme manželstvá. Pohľad na ne nás nabáda k myšlienke: Boh ma miluje takou láskou, akou sa milujú títo manželia. Ich svedectvo je znamením nevýslovnej lásky Krista k svojej cirkvi a ku každému z nás. Na slovenskom znení spolupracovali Přemek Boublík, Stanislav Staško, Laco Konrád, Hanna Letková, Bibiana Ondrejková, Jozef Kováčik, Maťo Lišák, Ľubka Čutková, Kristína Fekety a Martin Norris. Vyrobilo Studio Lux v roku 2013.